Ja som veľmi rád, že tento projekt tu vznikol aj práve na hranici katastrof Ivanky pri Dunaji a Bernolákova. A že to bude teda spájať naše tieto obce. Aj keď teda tá hranica pôvodne nás rozdeľovala, tak verím, že toto bude miesto, kde si každý nájde nejakú tú svoju chvíľku a môže sa pozrieť do tej histórie späť, na ktorú sa už možno aj zabudlo. Asi toľko by som povedal. Thank you.